A ak si tu nový, nezabudni mi dať odber a zvonček a budeš mať celý život šťastie. Ahojte všetci, dneska by som vám chcel ukázať, ako vyzerá môj deň. Takže najskôr idem na rannú prechádzku. Nasledovne dostanem takéto dobré žrádlo. Potom idem na gauč alebo na húpacie kreslo sa vyvalovať. A potom idem na záhradu, lebo sa nudím, pretože ostatní členovia rodiny majú veľa práce. A keď za mňou nikto nejde, riešim to tak, že schválne lezem na schody alebo robím iné zakázané veci, aby som bol stredom pozornosti alespoň v nejakom zmysle. Konečne sem niekto prišiel. Daj mi tu vec alebo ti vyškrabnem oko mojimi pazúrmi. To je moje odteraz. Potom zase idem na prechádzku. Keď sa vrátim, tak sa šialene nudím, tak si radšej idem lahnuť. Potom zase dostanem žrádlo a následovne idem spať. Dúfam, či sa vám video páčilo, daj like aj odberať chceš či nechceš, čau.